Frankfurtskú s párkom, k tomu čerstvý chrumkavý rožok, to jednoducho chceš. A ak chceš vyskúšať moju verziu, rád ti dám na ňu recept. Začni s krájaním cibule, budeš ju potrebovať na drobno. Následne nakrájať cesnak a taktiež párky. Nože, ktoré používam pri varení, sú od značky Shinzo a s kódom učiteľ 10 na ich e-shope ešte aj ušetríš. Dobrý základ si zaslúži aj táto polievka. A tak v hrnci rozpusti masť a urestuj na nej párky. Tie následne vyber a fond, ktorý ti vznikol jednoducho restovaním, naviaž na cibuľu. Zhruba po 20 minútach pridaj cesnak a pokračuj v restovaní. Medzičasom si nakrájaj zemiaky na kocky. Keď tvoj základ bude vyzerať takto, stíš zdroj tepla a pridaj sladkú a údenú papriku. Minútku premiešaj a pridaj zemiaky. Zalej vývarom tak, aby boli zemiaky tesne zakryté, osoľ, pridaj čierne korenie a zakry. Po 20 minútach odkry, tretinu odober, snaž sa aj so základom. Pridaj šľahačkovú smotanu, zmixuj ponorným mixerom úplne do hladka a pridaj spolu s párkami do polievky. Už len poriadne premiešaj a máš hotovo.